po pôrode odporúča sa vyhľadať lekára. Samovolný únik moču V tomto videu sa porozprávame s fyzioterapeutkou Renatou Modrockou o tom, ako riešiť problémy súvisiace s inkontinenciou a vznikom hemoroidov v popôrodnom období. Mohli by ste nám vysvetliť, čo znamená popôrodná inkontinencia a prečo vzniká? Popôrodná inkontinencia je pomerne vážnym a častým problémom u niektorých žien po pôrode. Samotný pôrod a tehotenstvo sú pre ženu veľkým stresom aj záťažou na psychiku aj celý organizmus. Pri pôrode sa svaly panvového dna roztiahnú a tlakom pri pôrode ochabnú. Po pôrode si žena začne všímať, že v niektorých situáciách nevie vždy udržať moč, napríklad pri nutkaní na močenie, nastane únik moču rôzneho rozsahu. Tento stav sa nazýva inkontinencia, čiže stav, keď moč samovoľne uniká z močového mechúra. Môže sa to stať napríklad pri kašľaní, smiechu alebo kýchaní. Príčinou je ochabnutie svalov panvového dna, ktoré nedokážu udržať moč v močovom mechúre. Je to veľmi nepríjemné, preto keď žena začne pociťovať tieto ťažkosti, musí im venovať potrebnú pozornosť. Veľmi dôležitý je odpočinok, teplo, pitný režim a posilnenie svalstva panvového dna pomocou špeciálnych cvikov. Po akom čase sa považuje inkontinencia po pôrode za problém? Inkontinencia po pôrode sa považuje za problém v prípade, ak žena nedokáže udržať moč ani po niekoľkých týždňoch po pôrode. Ak sa tento stav neupraví ani po niekoľkých týždňoch po pôrode, odporúča sa vyhľadať lekára. Samovolný únik moču môže bežne pretrvávať niekoľko dní až týždňov, ale dlhšie sa nesmie čakať a treba vyhľadať lekára. Aké odporúčania môžu zmierniť ťažkosti súvisiace s inkontinenciou? V prvom rade treba dodržať osobnú hygienu. Ďalej je dôležité oddychovať, prijímať dostatočné množstvo tekutín, hlavne rôzne bylinkové čaje. Odporúčame začať čo najskôr cvičiť, ale len v prípade, ak nejde o zápal močových ciest. Zápal močových ciest môže nastať v dôsledku toho, že moč zostáva v močovom mechúre dlhšie, ako je nevyhnutné a začnú sa v ňom množiť baktérie, ktoré spôsobujú zápal močových ciest. Zápal močových ciest sa prejavuje srbením, pocitom pálenia pri močení, dokonca v neliečených prípadoch aj prítomnosťou krvi v moči. V prípade zápalu močových ciest je nevyhnutné vyhľadať lekára, ktorý žene predpíše antibiotika. V menej závažných prípadoch si žena môže pomôcť aj sama tým, že bude oddychovať, zdržiavať sa v teple, piť dostatočné množstvo tekutín, upraví si stravu, následne začne čo najskôr cvičiť. Cvičenie je veľmi dôležité, pretože svaly panvového dna, ktoré počas tehotenstva ochabli, sa musia opäť spevniť, aby žena dokázala pomocou nich regulovať uvoľňovanie moču. Preto je potrebné svalstvo panvového dna začať čo najskôr posilňovať špeciálnymi cvikmi, ktoré sú veľmi jednoduché, ale veľmi účinné. Prečo vznikajú hemoroidy po pôrode, ako ich rozpoznať a ako vyzerajú? Hemoroidy po pôrode sa tiež vyskytujú pomerne často, pretože svaly malej panvy a panvového dna počas tehotenstva ochabnú. Pri pôrode žena vyvinie obrovský tlak, ktorý vplýva na všetky orgány malej panvy. Podobne ako pri inkontinencii, ktorú spôsobujú ochabnuté svaly panvového dna, aj vznik hemoroidov súvisí s ochabnutím svalov konečníka. Na žilách v oblasti konečníka sa môžu vytvoriť hemoroidy, čiže hrčky podobné krčovým žilám na nohách, v ktorých stagnuje krv a žena ich pociťuje ako srbenie a nepríjemný pocit až bolesť pri stolici. Tento stav sa môže samovoľne upraviť, ale ak dôjde k zápalu alebo krvácaniu hemoroidov, čiže krvácaniu u konečníka, je potrebné vyhľadať lekára. Hemoroidom je potrebné venovať potrebnú pozornosť. Odporúča sa teplo, pokoj, pitný režim a strava, ktorá nedráždi a nespôsobuje tvrdú stolicu.
Následne je mimoriadne dôležité posilňovať svaly panvového dna špeciálnymi cvikmi. Ako sa vyhnúť vzniku hemoroidov počas tehotenstva a po pôrode a ako zmierniť súvisiace ťažkosti? Prevencia vzniku hemoroidov musí začať už počas tehotenstva tým, že žena upraví svoju životosprávu. Najdôležitejšie je stravovanie, pitný režim, špecifické cvičenia a ľahká fyzická aktivita, napríklad pravidelné prechádzky v prírode, pričom je dôležité predchádzať prechladnutiu. Prevencia je vždy jednoduchšia, ale ak tieto ťažkosti nastanú, je dôležité venovať im potrebnú pozornosť. Dôležitý je odpočinok, zdravá životospráva, pitný režim a ochrana pred prechladnutím. V prípade pretrvávania ťažkostí je potrebné vyhľadať lekára. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor.